Dobrý deň, moje meno je Marian Ferko. Som možno už tých 30 rokov profesionálne v hernom prostredí. Niečo som preskákal, mám za sebou už vyše tých 20-25 spoluprác na profesionálnych hrách, prevažne pre severoamerický Activision. Spoluzakladal som prvé štúdio v Čechách a na Slovensku v podstate, ktoré sa profesionálne zaoberalo vývojom hier, aj to Cauldron. Potom to bolo štúdio Top 3 Line. Spoluzakladal som asociáciu herných vývojárov na Slovensku. Spolupracovali sme taktiež s firmou Bohemia Interactive a aktuálne sme vytvorili takú firmu, ktorá sa volá Nine Rocks Games a tam už 4. rok pôsobím. Takže čo to z mojich skúseností? A keďže som v minulosti videl kopec rôznych vývojárov a ich úspechy a ich neúspechy, tak to ma motivovalo vytvoriť túto prednášku hlavne o organizovaní práce a tým pádom trošku aj organizovaní života, pretože ruku hore, kto z vás je začínajúci herný vývojár, že teda uvažujete ísť do herného priemyslu? 1 ruka, 2, 3, 4, 5, 6, no skoro všetci. Dobre, to je super. Kto z vás je profesionálny vývojár, že už ste spravili viacej ako 4 hry? Dobre, 1 ruka a ostatní sa hanbia priznať. Dobre. Tak v tom prípade tá prednáška bude presne pre vás. Pokiaľ by tu bol nejaký profesionál, tak môže ísť rovno na pivo, pretože pre neho to bude zbytočné. Takže môžeme začať. A len tak zo srandy na úvod. Ten náš mozog funguje tak veľmi zaujímavo, že je veľmi dobre odhadovať, keď ste hladní a niekto vám dá tanier s jedlom, mozog okamžite vie, že či sa z toho jedla najete, alebo budete stále hladní. Pretože evolučne milióny rokov človeka nás k tomu prinútilo. A to sa mi stalo naozaj niekoľkokrát. V reštaurácii prišiel som tam hladný, dali mi tanier s jedlom, hneď môj mozog usúdil, že z toho sa nenajem a mal pravdu, odchádzal som hladný odtiaľ. Takže toto je niečo, čo náš mozog vie robiť dosť dobre a veľmi rýchle. Keď sa pozriete na akékoľvek jedlo, ktoré je vám servírované, prvé, nad čím uvažujete, najem sa z toho. A funguje to. Keď chceme odhadnúť nejakú prácu, ktorá je ťažká, tak malé dieťa jasne vyskúša jednu ťažkú činku a bude vedieť, že také veľké ťažké činky asi nebude vedieť zdvihnúť, pretože je to jasné, je to veľké, je to ťažké. Hej? Jednu takúto stoličku by som pravdepodobne zdvihol, 20 nastekovaných na sebe alebo 30 možno už nie. Hej? Pretože máme nejaký ten odhad a evolučne taktiež vieme odhadnúť, čo dokážeme uniesť, čo dokážeme zdvihnúť, aký ten náklad. Ale čo s takým softvérom? Hej? Ono je to pomerne abstraktná vec v podstate. Keď sa pozrieme, že chceme vytvoriť nejaký softvér, chceme spraviť nejaké úkony, náš mozog to nevie moc dobre odhadovať. S tým jedlom to sú milióny rokov evolúcie, taktiež s tou činkou, s tým softvérom 40 rokov evolúcie. Hej? To je nič. Náš mozog nevie odhadovať takéto odhady, že ako dlho niečo budete robiť, nebodaj softvér. To znamená, že každý odhad, ktorý chcete spraviť, je zlý alebo horší. Tam žiadny dobrý odhad neexistuje. Takže na to, aby sme si pomohli v tomto tápaní a topení sa, tak sme si vytvorili nejaké nástroje, ktoré nám s tom pomôžu spraviť aspoň trošku lepšie tie odhady. No a je to dobré v tom, keď napríklad sa robí nejaká stavba, tak sme sa už naučili, že tú stavbu si rozkreslíme na drobné, naplánujeme si ju nejakým spôsobom a potom postupne vyskladávame. Spravíme si nejaký ten plán a tú stavbu si naplánujeme. Aj táto stavba je naplánovaná nejakým spôsobom. Mimochodom, môj dedo, statik, rátal statiku týchto oblúkov. Takže k tomuto predkladali sa veľké plány. Ako s tým softvérom? Ako som spomínal, keď idete robiť softvér, tak je tam veľa fáz, ktoré sú spojené s vývojom softvéru, s vývojom hier. A veľakrát sa mi stalo, že videl som zapálených študentov, naozaj game developerov, ktorí mali perfektné nápady,
perfektné veci, ale zhoreli pri tom, že ten prvý krok spravili zle. Dokázali by spraviť možno všetky ostatné veci, pretože boli naozaj talentovaní a šikovní, ale na tom prvom kroku sa spálili a zhoreli jednoducho. A ten projekt, ktorý chceli robiť, nespravili úspešne. Jednoducho to zlyhanie je tam veľmi veľké. Veľká šanca, že môžete zlyhať, pokiaľ si zle spravíte plánovanie. To ako s tou činkou, hej, čo teda zdvihnete. Tú činku viete odhadnúť, to plánovanie softveru neviete tak ľahko odhadnúť. A k tomu sú nejaké nástroje, ktoré zvykneme používať a tých nástrojov sú tisíce v podstate. Pokiaľ tých úloh je nejakých 20-40, tak to môžete hociaký softver používať. Pokiaľ už ten zoznam úloh ide do stoviek a do tisícov, tak už sú tam nejaké obmedzenia a je dobre používať nejaké špecifické softvery. Začneme tak úplne z histórie. Toto je kosť z náleziska Ishango. Našiel to začiatkom minulého storočia belgický archeológ v Kongu. Je to kúsok od rieky, od dediny Ishango. Je to kosť paviána. Je to vlastne kľúčna kosť, stará zhruba tých 20 000 rokov. A čo je na tom zaujímavé, sú zárezy na tej kosti. Sú tam 3 skupiny zárezov a tie 2 skupiny sa presne zhodujú. Proste ten počet zárezov je exaktný. Vyzerá to, že náš prapredok dávny niečo počítal, robil si nejaký záznam. Hej? Niečoho prešlo na nejakú stranu, spravil si zárezy a možno na druhý deň alebo večer sa niečo vrátilo naspäť, možno nejaký dobytok a spravil si zase zárezy. Spravil si verifikáciu toho, čo sa udialo predtým. Taký prvý Excel v podstate. Tu už vidíme, že ten človek potreboval si zaznamenať nejakú tú informáciu, ktorú si plánoval. Mimochodom, našli sa aj staršie kosti, 40 000 rokov pred Kristom, dokonca tam sú už do toho ponorení aj českí archeológovia, ale o tom veľa informácií nemám. Takže čo sa týka takéhoto počtu, nájdete o tom na internete veľa zaujímavých informácií. Presunieme sa do prítomnosti a pozrieme sa, aké jednoduché nejaké taskovacie softvery môžete používať, keď idete rozbiehať vlastný projekt a potrebujete si tú vlastnú prácu rozmeniť na drobné. Je ich niekoľko a vypichol som len niekoľko zaujímavých softverov, ktoré pre vás môžu byť vcelku zaujímavé. Prvým z nich je taký starší softver, sa to volá, že Doodledoo. A je to softver, ktorý vyvinula firma, ktorá sa pôvodne zaoberala niečím iným, ale z hľadiska ich práce zistili, že potrebujú si niekde zaznamenávať úlohy a odškrtávať si ich a proste taký taskovací systém si spravili sami pre seba. Potom zistili, že je to dosť dobré a že aj ostatní by to chceli využívať. Nakoniec tá firma softverovo sa preorientovala a začala si vyvíjať len tento vlastný systém. A je to cez webové rozhranie, cez aplikácie na telefónoch, na tabletoch a má to vlastne taký veľmi zaujímavý backend, ku ktorému sa dá pripojiť a vlastne veľa iných softverov využíva práve databázu z Doodledoo, takže môžete si nainštalovať rôzne podobné programy, ktoré fungujú na ich archíve s tým, že dobre je, že tento software je v podstate free, to znamená, pokiaľ ste študent a nechcete veľa investovať do podobných softverov, tak toto je ako pre jednotlivca možno jedna z prvých volieb. Dobré je v tom to, že vidíte to naozaj, tie jednotlivé tasky pod sebou, nie je to v kartičkách, proste je to veľmi, veľmi kompaktifikované. Dávnejšie som to používal veľmi rád, už len z toho dôvodu, že som si tam nastavoval geolokáciu, to znamená, nemusíte to používať iba ako taskovací systém pre prácu, ale aj pre život. To znamená, že keď som mal niekam ísť na nejakú lokáciu, nastavil som si tie tasky na tú danú geolokáciu. Keď som prišiel k bratovi, k mame alebo kamkoľvek, single mi telefón, už som tu, máš spraviť to a to a to a to. Hej. Takže mi to vlastne pripomínalo a vždycky mi to dávalo tie pripomienky na tých konkrétnych miestach. Takže úplne super vec. Dá sa tam aj kooperovať s ďalšími užívateľmi, ale to sú už potom ďalšie platené služby. Takže toto je možno jedna z takých prvých vecí, ktorá sa oplatí používať.
Ďalšou, čo by som možno vypichol, je program, ktorý sa volá To-Do List. Je to primárne, teda je to v podstate iba pod Windowsy, ale dá sa to v emulácii spúšťať aj na Linuxe alebo na Macu. A v podstate je to maličký programík, taktiež je to open sourceové. Spravil to, myslím, jeden nemecký programátor a má to v sebe fakticky všetko, čo potrebujete k plánovaniu. Hej. Máte tam históriu odškrtávania si taskov, to je tak, aby ste vedeli, že či vlastne robíte progres, hej, a či si tie svoje vlastné úlohy plníte alebo stagnujete. Má to v sebe Gantové grafy, má to v sebe mindmapy, kalendáre a tak ďalej. Proste strašne veľa vecí. Na to, že je to free software, je to absolútna pecka. A trošku je tam problém v tom že je to primárne zase len pre jedného užívateľa. To znamená, pokiaľ ste vy ako jeden užívateľ, máte kopec rôznych úloh, je to veľmi dobré plniť si proste veci, čo potrebujete spraviť doma, v škole, v práci, kdekoľvek do niečoho podobného a mať nad tým kontrolu. Nezabudnete to, že treba tieto veci robiť. Synchronizuje sa to potom možno ako súbor cez Dropbox alebo niečo podobné. Vynikajúca záležitosť. Nájdete to na stránke Abstract Spoon. Ďalšiu vec možno na poznámky, ktoré zvyknem používať, je programík krátky, sa to volá, že QON Notes. Je to taktiež multiplatformové, funguje to na Macu, Windows, na Linuxoch. Niekedy si tie poznámky potrebujete len spísať jednoducho do nejakého zoznamu, aby ste vedeli, že čo potrebujete robiť. Niekedy tie tasky nie sú úplne to ideálne a taktiež dobre sa presunú do podobného programu. Taktiež je to open sourceová aplikácia, ideálne možno pre také jednoduchšie plánovanie, ale má tu už v sebe implementované synchronizovanie súboru cez nejaké cloudové služby. A pokiaľ teraz sa bavíme o tom plánovaní trošku, tak nemôžeme obísť ani obyčajné sticky notes, ktoré sa používajú. Má to každý operačný systém. Pokiaľ nemáte absolútne nič, tak odporúčam používať aspoň niečo podobné. Dá sa povedať ešte niečo o týchto papierových nálepkách, že teda, či je to taký profesionálny nástroj. A ja by som povedal, že aj áno. A v minulosti sme spolupracovali s firmou Activision Minneapolis a tam sa skúšalo veľa rôznych plánovacích softverov, aby si teda daní manažeri v štátoch udržali prehľad o viacerých projektoch. A všetko to boli softverové riešenia, ale ten výstup z toho bol ten, že nemali tak dokonalý prehľad, aký je aktuálny stav. A nakoniec skončili pri tomto systéme, to znamená, mali jednu veľkú stenu, a všetky stavy projektov, projekty, čo je tam treba spraviť, aké sú tam problémy, sa zaznačovali práve cez takéto papierikové systémy a toto im fungovalo najlepšie. Proste každý, kto sa pozeral na tú stenu, ide tam o to, že človek sa pozrel na stenu a videl tie informácie hneď všetky, pokope, hej. Nemusel sa preklikávať cez nejaký systém elektronický, proste jednotlivé okná a tak ďalej. Dá sa to povedať, že je to možno tak efektívne, ako keď máte nástenné hodiny niekde na stene v kancelárii. Každý sa bude pozerať na hodiny, ktoré sú na stene, pretože sú viditeľné a vidí to každý, okamžite hneď. Samozrejme, máte hodinky aj niekde v lište alebo na ruke, ale ak niekto dá hodiny na stenu, budú sa zaručene používať. Takže paradoxne aj tie sticky notes, vyzerá to smiešne, ale veľakrát sa to používa aj vo veľkých štúdiách. Druhá vec potom ešte veľakrát sa používa len čisté tabula, je to nejaká sklenená stena, kde si napíšete všetky tasky, všetky informácie a to sa potom len odškrtáva, odmazáva. Taktiež vo firme máme takú velikánsku sklenenú stenu a tá je husto popísaná podobnými informáciami. Je to len preto, keď človek chce mať prehľad, príde k tej stene, pozrie sa na to a vidí všetky informácie hneď. Strašne dôležité. No a potom taká absolútne už triviálna vec, že jednoducho papier vedľa klávesnice na poznámky. Je to také najmenej digitálne, je to úplne jednoduché až triviálne, ale je to najviac používané. Naozaj vo firme, pokiaľ máme porady, každý si so sebou zoberie nejaký ten blok s papierom a každý si píše veci na papier.
Každý má možnosť tabletu, klávesnice, čohokoľvek. Proste ten pero a papier je absolútne najrýchlejšia vec na zaznamenávanie si informácií a potom spätne si to človek môže už prekopať do počítača, hej. Ale pero papier je v celku fajn vec. Takže ak to používate, nehambite sa toho. Má to ale takú nevýhodu, že pokiaľ si tam napíšete nejaké úlohy už na papier a polovicu z nich preškrtáte, tak máte z polovičku zaplnený papier, z polovičku splnený a ak tam už ostane len pár taskov, tak musíte odkladať vlastne papier len kvôli pár úlohám, takže tam sa to už potom rieši iným spôsobom a je to možno lepšie používať elektronický papier. Niečo podobné, neviem, či máte skúsenosti s produktami Remarkable. Tiež som o tom dlho len počul a čítal, pozeral sa, potom som si to kúpil, absolútne perfektná vec. Taktiež pokiaľ ja si chcem zaznamenať nejaké informácie na papier, už to na papier nerobím, zoberiem si pero, elektronický papier a píšem si priamo tam, takže je to pomerne rýchle, vyžaduje to síce baterku, ale teda čo už. Ale výhoda tam je tá, že pokiaľ nejaké veci máte splnené, môžete si ich jednoducho oselektovať, zmazať, prípadne presunúť niekam úplne inám. Tá kombinácia takého toho písania na papier a toho digitálneho spracovania údajov je veľmi efektívna. Vyzerá to triviálne, ale ak to začnete používať a začnete používať efektívne, tak pri tom ostanete. To vám garantujem, je to naozaj skvelá vec. Poďme sa pozrieť ďalej. Absolútne triviálny Google kalendár. Človek si tam väčšinou píše len svoje osobné veci v podstate. Pracovné tam ani tak nemáte, ale napríklad ja v tom mojom Google kalendári mám túto akciu aj s týmto termínom prednášky a podobne. Takže je to dobre taktiež sklbiť osobné veci s pracovnými. Z okolností minulý týždeň alebo tento týždeň som bol u zubára a mal som tam možnosť vidieť na recepcii, že akým spôsobom si zaznačujú termíny všetkých pacientov a kam to dávajú. Mali tam jedno konto, Google kalendár, všetky termíny, všetky návštevy pacientov, úplne všetko som pozeral, že s bezpečnosťou to nebude úplne v poriadku, ale aj toto je niečo, čo firmy reálne používajú na organizovanie si práce. Takže, ale vyzeralo to plnčie ako toto. To bolo teda niečo. Takže poďme sa pozrieť ešte na profesionálne taskovacie systémy. Paradoxne teda aj tie papierové nálepky sú profesionálne. A máme tam v podstate iba také dve možnosti, primárne. Prvou z nich je program Redmine. Ruku hore, kto pozná Redmine, kto s tým už niekedy pracoval. Jedna ruka, druhá ruka, ani moc nie. Dobre. Ono je to, čo sme videli všetky tieto riešenia predtým, tak to sú nejaké služby, ktoré už fungujú niekde na serveroch. Netušíte, kde máte tie dáta uložené, akým spôsobom to funguje. Nemáte to úplne pod kontrolou. Toto je vlastne open sourceový program, ktorý si viete nainštalovať na vlastnom serveri. Viete si toho skonfigurovať presne tak, ako chcete vy. Šlape to len pod Linuxom, pochopiteľne. A máte tam k dispozícii absolútne celú paletu nástrojov na plánovanie. Hej. Čo sa týka vytvárania taskov, kontroly, kooperácie skupiny, viacerých ľudí a tak ďalej. S tým, že ten program je už tak rozšírený, je to pomerne starý program a veľmi veľa developerov do toho pridáva vlastné pluginy, nastavby, všetko možné, takže je tam toho k dispozícii naozaj veľmi veľa. Je to síce veľmi škaredé, keď sa na to pozriete, že také jednoduché okná, ale ten systém je naozaj veľmi rýchly a veľmi dobre sa s ním pracuje. Takže pokiaľ plánujete už vytvoriť nejaké štúdio, kde vás je 3, 4, 5 a viacej, tak už by som sa pozeral na podobné riešenie, pretože je to aj to najbezpečnejšie, čo môžete v tom krátkom čase získať. Ďalšou možnosťou je používanie programu Atlassian Jira, ktorý má všetku tú funkcionalitu, ktorú mal Redmine. Vyzerá takto krajšie, ale zase je pomalší, pretože neviete si ho nainštalovať na vlastnom serveri. Ono v minulosti to ešte išlo, ale zmenili licenčné podmienky, takže už sa to dá len využívať ako vzdialená služba a treba sa potom pripájať na vzdialené servery, ktoré sú nevieme kde.
Dobré je tam to, že Jira je pre 10 užívateľov zdarma v podstate, takže pre študentov je to ešte ideálne, ale pokiaľ si na to zvyknete a váš štúdio sa bude rozrastať, tak už ten systém budete využívať nejakým spôsobom. Hej. Takže potom sa už platí za každú licenciu a keď tých užívateľov je veľa, tak to môže byť pomerne drahý systém pre samotné štúdio. Je to ale pravda, že je to fakticky najlepší možný systém, ktorý máte k dispozícii, čo sa týka podpory a previazania s ďalšími systémami. Tých možností je tam naozaj veľmi veľa a čo vás napadne, to sa tam dá spraviť, čo je úplne ideálne. Napríklad, čo robíme hru v štúdiu Way of the Hunter, tak doteraz sme tam mali vytvorených 22 000 taskov iba na tento jeden projekt, ačkoľvek možno by ich tam bolo už teraz o pár tisíc asi viacej. Takže pokiaľ máte naozaj takéto vysoké množstva taskov, ktoré pri hre jednoducho máte vytvorené, nemôžete tam už používať také systémy, ktoré na to nie sú stavané. Jednoducho tam už uvažujete nad tisíckami rôznych taskov. Samozrejme je kopec ďalších možností, ktoré môžete používať ako Asana, Todoist, Microsoft Project, hej, F-Track, keď robíte iné veci. Dokonca sú aj programy, ktoré dokážu akumulovať rôzne tieto systémy pod jednu strechu, ale je tam už trošku problém s granularitou nastavení bezpečnosti, pretože už niekto pozná vaše údaje, prihlasovacie údaje, proste niekto má prístup do toho vášho projektu a nie je to úplne ideálne. Vznikajú v súčasnosti aj ďalšie podobné softvery ako Atlassian Jira, ale tie teda nemám až tak prekúknuté. No a teda ako plánovať? To, čo som tam nepovedal, je možno Excel, hej, pretože to je tiež jedna dobrá vec na plánovanie. Keď si chcete nastaviť nejaký projekt, potrebujete vedieť, koľko ľudí pracuje na projekte, aký čas budete mať na projekte, rozsekať si to nejako na drobné. A toto celé sa dobre robí najprv v Exceli, hej. Proste tam vidíte, čo vás budú stáť ľudia a jednoducho tam si viete ten scope toho projektu nastaviť čo najrýchlejšie. Projekt treba rozdeliť niečo ako na milestony, teda milníky. To znamená, keď viete, že projekt bude trvať 12 mesiacov, tak je dobré ho rozsekať minimálne na 12 milníkov, to znamená každá nejaká väčšia feature, ktorá musí byť zrealizovaná, by mala byť do daného času splnená a jednoducho pokiaľ sa nestíha dovtedy spraviť, tak musí sa zjednodušovať, vysekávať a tak ďalej. Dobre odhadnúť ten svoj čas, to je ten veľký problém, to s tým jedlom vieme, ale ten software nevieme odhadovať. A teraz z mojej skúsenosti tie odhady sú také, že spravíte si odhad, ten odhad si vynásobíte 2, potom si ho ešte vynásobíte 2. A to je v podstate reálny čas, ktorý na tej danej úlohe splníte, pretože keby ste robili čistý čas, tak samozrejme všetko dáte, ale človek ochorie, pes ochorie, pokazí sa chladnička, pračka a tak ďalej, hen tam to treba robiť, takže je tam kopec faktorov, ktoré vám do toho môžu zasiahnuť, plus keď robíte vývoj softveru, konkrétne hry, tak robíte vždycky výskum. Nikdy, veľakrát ľudia nerobia to, čo už poznajú, ako čo bolo spravené, ale robia vždy niečo nové. A tam nedokážete odhadnúť veľakrát ten časový úsek, ktorý bude potrebný na splnenie toho tasku. No a potom, keď sa vlastne projekt rozseká na takéto milestony, samozrejme viete, čo všetko potrebujete spraviť, je dobré potom detailne plánovať tak maximálne mesiac dopredu, pretože pokiaľ si projekt naplánujete úplne detailne, niekde na začiatku až úplne do konca, tak je jasné, že to sa nepodarí, je to zbytočné plánovanie aj v podstate. To znamená, že pokiaľ máte nejaké milestony, je dobré vždycky ten mesiac dopredu si ich rozmeniť na drobné tasky a s nimi potom ďalej pracovať. No a samozrejme vždycky kontrolovať ten časový plán. Aj pokiaľ ho len rozpíšate, dáte ho ostatným kolegom a nekontrolujete ho, tak ľudia veľmi radi vylepšujú, až teda nakoniec nie je čas na tú realizáciu. Takže tá kontrola toho časového plánu je strašne dôležitá, ideálne stretávať sa aspoň raz za týždeň, ideálne 2-3 krát za týždeň a spraviť si také review, teda kto čo spravil, kto čo zrealizoval, kto čo plánuje spraviť.
kto s čím má problémy. Tá komunikácia je tam dôležitá. No a samozrejme, pokiaľ sa nestíha, treba skracovať, vyhadzovať, zjednodušovať. Pokiaľ to len ide, treba potom aj počítať, že ak boli tie tasky nejakým spôsobom naplánované, tak akou rýchlosťou sa odškrtávajú. Hej? Keď už viete, že projekt bude trvať 12 mesiacov, pracuje sa už 3 mesiace na projekte a zistíte, že tie splnené úlohy sa plnia veľmi pomaly, tak keby ste si projektovali tú krivku splnených úloh, tak vám to nevyjde na konci. Vy už po 3 mesiacoch viete, že už nebudete stíhať. Hej? To znamená, musíte sa aj pozrieť, akou rýchlosťou dokážete splniť task. Tie odhady sa vždycky robia na základe predošlej práce. A pokiaľ ste takú prácu predtým nemali, tak dobre si spraviť nejakú teda testovaciu prácu, tu si vyskúšať spraviť a z nej potom vyčarovať takéto časové odhady. A teda každý človek používa úplne iné spôsoby, akým spôsobom si plánuje prácu. Proste stretol som sa s rôznymi ľuďmi, používajú to naozaj, že od strihových softverov, kde si vlastne môžu nastaviť jednotlivé layere a hrať sa s nimi v čase, až po takéto nalepovacie papieriky. A pokiaľ máte možnosť s niekým diskutovať, kto už plánoval nejaký projekt, skúste sa vždycky tých ľudí spýtať, že akým spôsobom si plánovali projekt, aké nástroje používali, aké problémy s tým mali a načerpať tie skúsenosti, pretože vždy v tom plánovaní budete ponorení nejakým spôsobom. Teda ako som spomínal, keď niekto je v tom ponorený veľmi hlboko v tej práci, a máte potom pocit, že nejaký človek jednoducho nerobí tú svoju prácu dostatočne rýchle a myslíte si, že by ju mal robiť rýchlejšie, tak sú potom aj nástroje, že teda dá sa každému členovi týmu nainštalovať na počítač software, ktorý vlastne loguje danú prácu. To znamená, že ako dlho má otvorený, ja neviem, Cčko, Photoshop, nejaký browser alebo čokoľvek. A viete si potom spätne vyhodnotiť, či sa ten človek viacej hral, alebo pracoval. Hej, lebo tam je to veľmi jednoduché. Človek chce nájsť niečo na internete, otvorí si prehliadač a za pol hodinu zistí, že skončil niekde na úplne inej stránke, ktorá vôbec nič nemá spoločné s tým problémom, pre ktorý si ten prehliadač otvoril. A k tomu je napríklad dobrá taká, pokiaľ si to ako jednotlivec chce odsledovať, tak je na to taký tool, sa volá, že Procrasti Tracker. Je to taktiež open sourceová aplikácia, veľmi malý impact to má na CPUčko a na pamäť, čo je veľmi dôležité. Všetky ostatné sú veľmi také záťažové a tam si viete nastaviť, že ktoré aplikácie používate na prácu, ktoré aplikácie používate na zábavu, povedzme, alebo na iné aktivity. A potom spätne sa viete pozrieť, že či ste viacej pracovali, alebo sa zabávali niečím iným. A je to dosť dobré, ja som to tiež používal nejaký čas a bol som sám prekvapený, koľko času som strávil na Twitteri, takže som sa odstrihol od všetkých takýchto vecí, ktoré mi brali čas. A to som si len čítal správy v podstate, hej, nič viac. A vedel som si potom ten svoj pracovný čas zoptimalizovať tak, aby som sa naozaj vedel sústrediť, pokiaľ možno iba na prácu, aj keď čiste na prácu sa nedá sústrediť, potrebuje si človek aj oddychnúť, ale toto je v celku fajn postup. Tých softverov je niekoľko, mne sa páčil v celku tento. No a potom ako si nastaviť čas na prácu, čo je tiež také dôležité, pretože musíme si uvedomiť, že práca je ako spánok, tam by už niekto spal a strašne zýva. Si predstavte, že idete spať a teraz každú hodinu vás bude niekto budiť. Sice budete spať celú noc, ale každú hodinu sa prebudíte. To sa moc nevyspíte asi, nikto. Pretože váš spánok bude tak fragmentovaný, že budete rozbití ráno. A s tou prácou je to taktiež podobné. Pokiaľ začnete pracovať a niekto vás bude vyrušovať vždycky nejakými pripomienkami alebo niečím, alebo vy sa necháte vyrušovať telefónmi alebo proste niečím, čo vám prichádza z internetu, tak moc toho neurobíte. To znamená, že si musíte vytvoriť nejaký priestor, kde máte kľud, kde vám ten čas nerozbíja nič iné, nejaká škola alebo niečo, a kde môžete kľudne pracovať. To je strašne dôležité. Bez toho vôbec nebudete pracovné výkony. Ďalšia vec, heslá.
som sa tiež veľakrát stretol, kde si ľudia píšu heslá do rôznych Excelov, textových súborov a tak ďalej. Potom oni prídu a prídu aj o prácu. Paradoxné, obyčajné heslá, ale je to spojené s plánovaním. Neexistuje tam ideálne riešenie. Proste vždy sú tam nejaké problémy, len čo nepoužívajte sú ukladané heslá do prehliadačov, služieb ako Bitwarden, podobne. Taktiež sa mi stalo, že kamaráti proste mali takto uložené heslá a vy neviete, kde tie heslá sú na tom Bitwardene uložené, kto k ním má prístup, hej, to proste nemáte to pod kontrolou. No a samozrejme o tie heslá prišli o konta, prišli o všetko. Pokiaľ ste ako jednotlivec a nemáte tam nič dôležité, je v pohode. Ale pokiaľ už robíte na nejakom projekte, nebude aj kryptoprojekte, ktoré tiež niektoré kvôli tomuto kýchli, tak je to veľký problém. Hej? Takže tie heslá treba mať uložené v nejakých bezpečných softveroch, sú na to dedikované riešenia. Jedno z tých riešení je KeePass, je to taktiež open sourceový projekt pre študenta. Na začiatok je to úplne ideálny štart, kde si vlastne zapisujete všetky heslá a vlastne ukladáte do jedného súboru a ten súbor je potom šifrovaný takým zaujímavým spôsobom, že nie je ľahko čitateľný bez hlavného hesla. Takže zatiaľ to nebolo prelomené. Pokiaľ nemáte nejaké lepšie riešenie, určite používajte niečo podobné. Rozhodne žiadny Excel, textové súbory a podobné veci. Ne? To je cesta do pekla. A teda niečo o spánku a o únave, pretože to je taktiež veľmi dôležité. Keď chcete byť efektívni a chcete byť kreatívni a chcete naozaj pracovať veľmi rýchlo a úspešne, musíte byť odpočinutí. To je strašne dôležité. No a teda, keď máme takéhoto pracovníka na stavbe, tak je to jasné. Bude mať nejakú príľbu, aby mu nepadla tehla na hlavu, okuliare, rukavice, žltá vesta. Proste má nejakú tú svoju ochranu pred tým prostredím, v ktorom pracuje. Je strašne dôležité. Lenže akú máte ochranu vy, pokiaľ pracujete na vývoji softvéru? Bliká na vás stále nejaká obrazovka, horia vám termíny, potrebujete byť stále za počítačom. Ako sa tam chrániť, pretože taktiež tá intelektuálna práca je tam pomerne intenzívna a tá ochrana je práve spánok. Proste musíte byť jednoducho odpočinutí. Znie to veľmi triviálne, ale stretávam sa s veľkým počtom herných vývojárov, ktoré majú proste modré kruhy pod očami, unavení sú, nespia, pretože si nabalili na seba tak veľa práce, hej, že jednoducho potrebujú stále pracovať, nedokážu potom spať, majú potom spánkové problémy, pokiaľ nedokážu spať, horšie sa im pracuje, nestiehajú viacej v práci, potrebujú viacej pracovať, tým pádom zase musia menej spať a je to špirála smrti v podstate, hej, a do ktorej človek veľmi ľahko padne. A človek si potom ničí telo, oči a tak ďalej, úplne všetko, takže na to treba dávať pozor. Spravte si pokiaľ možno taký základný výskum, akým spôsobom funguje spánok, čo pre ten spánok je potrebné, kedy musíte ísť spať, keď už je jedno, keď idete spať, hej. Riadte sa podľa toho. Ja osobne som sa zo začiatku tým neriadil, hej. Myslel som si, že zvládnem úplne všetko, ale už to tak nie je. Jednoducho, čím je človek starší, tak zvláda toho menej a to telo si jednoducho pýta ten spánok a potrebuje spať. Fakt je ten, že americká armáda robila dávnejšie taký výskum, že nechala svojich vojakov dlhšie pracovať fyzicky a vlastne odopierala im spánok. A testovali na nich, nakoľko sú výkonní, nakoľko sú presní, nakoľko dokážu presne akože pracovať s technikou, ktorú majú pracovať a zistili, že v tom boli dosť zlí. Boli v tom extrémne zlí. A teda výstup tohoto výskumu bol ten, že pokiaľ možno, tak v tej armáde tí vojaci musia byť odpočinutí. Pokiaľ nie sú odpočinutí, tam jednoducho prichádza ku kritickým zlyhaniam, absolútne kritickým. Funguje to takým spôsobom, že asi máte skúsenosť, pokiaľ dlhšie ťaháte v práci, tak máte možno o jednej, o druhej také stavy, že sa smejete úplne na všetkom a všetko vám pripadá úplne super. A sú to také stavy opitosti v podstate. A keď je to kolektív, veľmi vtipný a zábavný, kreatívny, tak je to úplne super. A všetci si myslia, že je to fajn. Ale fajn to není.
nie je to fajn, pretože ten mozog samozrejme, tak ako náš mozog vlastne vytvára najväčšiu spotrebu energie, cukru v podstate v našom tele. A keďže veľa toho spotrebuje, tak veľa toho aj vylúči nejakým spôsobom. Sú to určité tekutiny, kvapaliny, ktoré z toho mozgu musia odtekať, ale za bežného dňa neodtekajú tak, ako majú v podstate. Hej. To znamená, až keď si človek lahne, ten mozog reálne ako keby zmekol a všetko, čo sa vyprodukovalo okolíňom, tak vlastne odtečie preč a ráno to potom pustíte do toalety. Ak tam ten spánok nie je, tak tie vlastne toxické časti v tom mozgu ostávajú a ten mozog je priotrávený. Hej. To znamená, že človek si vlastne tým odopieraním spánku ničí vlastný mozog. Reálne. Hej. Okrem iných ešte vecí. Takže je to strašne dôležité a taktiež viacerí developeri teda sa radi ničia tým, že málo spia a potom vznikajú ťažké problémy. My sme napríklad mali v Cauldrone dávnejšie, keď sme finišovali také väčšie, ťažšie projekty, tak bol tam ten problém, že museli sme teda dlho pracovať, aby sme teda spravili ten objem práce, ale naozaj sme zistili, že čím viacej pracujeme, tak tým viacej potom aj chýb vnášame do toho projektu. Takže je jedno, že vlastne nadčasujeme strašne veľa a jednoducho snažíme sa spraviť nadprácu a vyriešiť tie bugy, ktoré tam boli v tom projekte, keď tam vnášame znova ďalšie a ďalšie. Takže museli sme to vyriešiť takým spôsobom, že jednoducho, pokiaľ nie sme odpočinutí, tak nedokážeme robiť takú ťažšiu intelektuálnu prácu. Predikcie do budúcnosti si možno necháme niekedy na budúce, ale teda toto nás taktiež čaká. Nás ale čas mierne tlačí, takže pozrieme sa na nášho prapredka, ktorý si spravil zo pár zárezov do paviánej kľúčnej kosti a začal rozmýšľať nad niečím podobným ako Excel a za tých 20 000 rokov sme dospeli k takým problémom a k takým softwarovým riešeniam, aké som teraz pred chvíľkou odprezentoval. Ďakujem. Pokiaľ máte nejaké otázky, nech sa páči. Čo sa týka plánovania a odhadovania práce, aký spôsob používate? Že či to plánujete na nejaké človekodní, alebo používate nejaký iný systém? Samozrejme, treba to vždycky rozbiť na človekodni. Hej? To znamená, máme nejakú v hre, máme nejakú feature, ktorú vieme, že chceme spraviť. Spravíme odhad, tým, že už máme také tie 20-ročné skúsenosti, tak už to vieme tak trošku abstrahovať, ale vždy sa pomýlime. A si povieme, že koľko asi človekodní treba na vytvorenie toho konkrétneho kontentu a potom to rozbijeme na to, že koľko máme ľudí v tíme a uvažujeme nad tým, či to vieme spraviť interne, alebo budeme potrebovať nejakú externú spoluprácu. Takže je to tým, ale je to spojené aj s tým, že ako som spomínal, ten vývoj hier je vždycky výskum a veľakrát sa nám stalo, že naozaj spravili sme ten odhad a ten odhad bol potom reálne krát 2, až krát 2, pretože tam do toho prišli také faktory, ktoré my sme nepočítali. Proste herný engine dostane update a všetko môžete robiť viac menej od znova, takže áno. Ide to na človeko dni, potom na človeko hodiny. OK, a skúšali ste aj nejaké napríklad story points, alebo jednoducho, že napríklad porovnávate proste dve featurky, že táto môže trvať dlhšie a táto menej, ale nie je to napriamo akože napojené na čas. Tak, ono sa to rozdeľuje na také veci, že naplánujeme si úplne všetko a potom sa to rozdelí na veci, ktoré sú absolútne prioritné, čo musia byť spravené. Potom sú také, že keď bude čas a potom tá posledná, že nice to have. Občas sa spraví aj z toho nice to have. Ale teda to, čo je prioritne to, čo musí byť spravené, je jasné, čo musí byť spravené. Ak tam už potom uvažujeme nad tým, že niečo spraviť jednoduchšie, záleží to potom od toho, že keď sme už vo väčšej fáze
toho projektu v neskoršej fáze a vidíme, že tá krivka tých splnených taskov, hej, proste nejde pod tým správnym úhlom, hej, ale jednoducho vidíme, že by sme ten projekt časovo pretiahli, tak sa zjednodušujú veci a ak máme tam možnosť použiť nejaké jednoduché riešenie, ktoré nám spraví podobný výsledok, tak sa používa to jednoduché riešenie. No. Pokiaľ nie sú žiadne ďalšie otázky, tak ma môžete odchytiť tu za stageom. Budem tu stále k dispozícii. Ďakujem.